Zdravím vás kryptovým na mojom videu na mojom kanále Kryptonvesu. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu budem o pár správach a novinkách. Viacerí ste mi napísali, že to ukončenie mojich videí je totálne katastrofa. Ja som to bral predtým celkom dobre, že to práve takto seknem a ukončím, keďže to neukončí nikto takto. Ale budem sa snažiť na to popracovať celkovo. Teraz mám veľa práce s bytom, alebo teda mi začína veľa práce s bytom a potom už keď sa fakt, že usídlim, tak prídu aj možno nejaké nové veci, či už nový počítač, lepší počítač, stolový počítač, um, možno kamera, lepší stand na mikrofón, alebo teda nový stand na mikrofón a celkovo potom by som začal riešiť. Ak by som mal už desktop počítač, tak viac vecí cez OBS, -ko keďže by som mal mať to, trochu viac času už na videá, čiže tie videá by možno už boli trošičku aj dlhšie alebo kratšie, nie len 15 minút alebo teda do 15 minút. Čiže budem sa na tom snažiť nejako pracovať a hlavne to ukončenie videí. Dúfam, že to dneska nepo... toto. No dobre, predtým nezačneme. Vám chcem povedať tí, čo ma sledujete na YouTube, že nie je to môj hlavný kanál, svoj hlavný kanál mám na Library a na Treespeak, kde by ste ma mali určite odberať a sledovať, minimálne skrz toho, že sa vám to oplatí, tak ako napísal tu na, na YouTube. Purušotama, ten prakticky dal koment, že práve to pozeral moje, alebo respektíve toto video na library a dostal som za to nejaké LBCčka. Na YouTube za to nedostanete nič, nikde na to, alebo teda, hlavne teda na YouTube nedostanete za pozranie videí totálne nič, ešte aj vám, vás tu zaspamujú reklamy, teda nie zatiaľ na mojom kanáli, kdežto na library reklamy zatiaľ teda nie sú, dúfam, že teda prídu, aby zarábala táto, táto platforma na tom alebo teda aby mohla odmeňovať svojich developerov, ale určite aspoň tam niečo dostanete vy za to, kdežto na takýchto stránach, stránkach nie. Čiže určite ma poďte sledovať aj na 3Speak, aj na Library, kde ma stále nájdete pod eh, mojim takým tým logom, ktoré mám a plus eh, CryptoInvestSVK, tak to ma tam nájdete. Dobre. Ešte jedna vec, čo sa týka YouTube, tí, tý, čo máte radi Cardano, alebo tí, čo nemáte radi Cardano, alebo to je jedno, či to máte radi, alebo nie, Určite si pozrite, Ivan On Tech robil rozhovor s Charlesom Hoskinsonom. Neskutočne dobré. Fakt, že neskutočne dobré. Dobrý live stream. Veľmi, veľmi, veľmi sa mi páči ten postoj Charlesa Hoskinsona, ako to tam všetko podal na tie dané otázky. Fakt, fakt super postoj. Hej. Pozrite si ho, ty, čo rozumiete po anglicky, veľká pecka. Fakt, že vynikajúce sa tam vyjadril na Bitcoin. Aj keď on buduje Cardano, stále verí Bitcoinu, stále jeho um, investícia je najväčšia práve do Bitcoinu, ale rozpráva tam veľmi pozitívne a aj negatívne na Bitcoin komunitu. A to je aj dobrá vec, lebo fakt, že veľa, veľa tých komunitu hejtuje medzi sebou a pritom by mali spolupracovať hlavne spolu a teda hlavne by mali pozerať a nejako podporovať ten svoj daný projekt a nejako mu pomáhať, nielen hejtovať ďalšie projekty, tak to nepomáhajú ani svojmu projektu, ani tamtým ostatným projektom. Čiže hlavne ten postoj sa mi dosť brutálne páči v tomto interviu a celkovo veľmi zaujímavé interviu. Dobre, ďalej vynikajúci post ešte dnes dal, alebo teda včera dal Born66, kde prakticky napísal pod toto video svoj, svoju víziu, alebo teda to, ako on bude teraz tradovať a ja som hovoril v tom práve v tomto videu, že chcem si spraviť jeden taký dlhodobejší trade bez toho, aby som si dával tam nejakú stopku a presne takým systémom to môže alebo teda pôjde, on sa vyjadril, že kvôli, alebo teda denne netraduje skres toho, že e, je tam príliš veľká volatilita, alebo príliš veľké výkyvy a stále e, potom i, e, ho vyhodí tá daná stopka a to bol presne aj môj problém e, preto sa rozhodol uzavrieť jeden long s malou pákou ja mám o, ja mám 3x pák už otvorenú, on má teda 2x už otvorenú, ale určite by som nešiel nič viac na to. 5x už je dosť veľké riziko, 2x je oveľa lepšie než 3x paka, ale ja som zase to riešil tak, že mám otvorený Brutálne malý trade, ak to teda dumpne, čo očakávam, že tento market by mohol zažiť nejakú korekciu, tak potom nakúpim za väčšiu a väčšiu a väčšiu sumu a môžem ísť takto až 8 krát dole na daný nákup, čiže mi to pokrie aj... Uf ani neviem akú sumu, do akej sumy môže, môže, ten daný Bitcoin klesnúť, ale úplne, úplne pohoda aj na tej mojej 3x páke. Čiže toto je perfektná vec, hej, tí čo robíte dolárko za averaging a tí čo netradujete, aby ste si možno spravili takýto trade, ale nepozerajte sa, neodporúčam vám pozerať sa ani na 10x páku, ani na 5x páku, úplne vám stačí 2x páka alebo 3x páka. Keď tak, môžeme na livestreame sa na to potom pozrieť v nedelu, uvidíme, že ako na to vyjde čas, aj keď ja veľmi nerád livestreamujem a pozerám sa na Charge alebo teda na burzu uvidím, pozriem sa na skúšobnú alebo teda na Crypto Invest kanál burzu, že či tam mám otvorený trade, ak nemám, tak to bude úplne v pohode. Dobre, poďme teda na market, market cap nám sedí na hodnote 280 miliard, 24 hodín volím 135 miliard a BTC dominancia klesa na 63,6%, čo sa týka marketu, tak ten nie je prevažne v zelených číslach, je tu stále výťazom ten kick token. Tí, čo ste mi písali, že prečo nerisknem ten daný kick token, lebo mu neverím, nedáva mi zmysel vôbec žiadne, žiadna, alebo teda ten ich white paper, ani ten daný token a plus to dané volume aj, keď brutálne, brutálne ráslo, tak ale to je len a len skres toho FOMA. Pred zo pár dňami, tr troma, štyroma dňami boli na hodnote, alebo teda to volume bolo iba 130 tisícové a teraz tam proste ľudia vstúpili s tým, že FOMO a nabili to dané trading volume na 758 tisíc. Či to môže poraz ešte vyššie? No ak je tam FOMO, môže to naraz aj na oveľa vyššie čísla, než, než práve na tejto cene alebo na tejto sume, ale nikdy neviete, kedy tie prvé veľa rybky, ktoré tam možno boli a nabili to dané volume na 136 tisíc dolárov na 24 hodinový volume, neviete, kedy na vás dumpnú ten daný token, čiže ono je to dosť veľké riziko, hej ale ja som vôbec do toho marketu alebo do tohto tradu nevstúpil, ale spravili brutálne, brutálne percento za posledných 7 dní, ale pre mňa je to ja risk, preto ja nevyužijem každú jednu možnosť, čo môže úplne šialene vyletieť. Ďalej Decentraland, Bitcoin SV, nechápem, ale dobre, Sili, Dogecoin, Zilika, Dash, Holo a tak ďalej a tak ďalej a čo sa týka najväčších lúzrov, tak tu je Quant, Bitcoin, Aeon, Centrality, Matic Network, Hedra, Hashgraph, Tron a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka market, alebo čo sa týka chartu, tak stále sme na tej hodnote alebo stále sa pohybujeme na tej hodnote 9800 dolárov a vyššie. Vyzerá to tak, že Bitcoin chce prelomiť tú 10 tisícku, alebo sa aspoň teda dotknúť 10 tisícky, zatiaľ mal dvakrát odmietnutie na zhruba tých 9838 9850 dolárov podľa toho, na aký burze sa na to pozráte no vyzerá to tak, že vôbec žiadna stopka nenastáva žiadna korekcia nenastáva a proste ten market nevie ani poriadne dampnúť čiže možno už sme na začiatkoch takého toho FOMA uvidíme, že od ktorého levelu sa odrazíme nejako tvrdšie, ale prichádza víkend, čiže dávajte si si veľmi pozor skres toho, že ten market cez víkend je veľmi ľahko manipulovateľný, čiže možno nastúpilo v piatok alebo v štvrtok veľa shorterov do tohto marketu alebo tých, čo chcú shortnúť ten daný market a cez víkend to môže proste vystreliť na brutálne čísla alebo presne naopak, že ľudia budú vstúpiať do tohto marketu FOMO a teraz poďme všetci longovať a dumpnú ich na nejaké hodnoty 8300 dolárov napríklad a budú sam, bude sama likvidať na markete, že preto nevyužívajte príliš veľkú páku, ono sa to z dlhodobého hľadiska nemusí vyplatiť, aby ste uh, používali vy, veľké páky, aj keď ten, tá väčšia páka vyzerá úplne úžasne, keď sa vám podarí nejaký trade no musíte to robiť, alebo teda musíte úspešne tradeovať uh, dlhodobo a to je ten daný cieľ, hej, málo kedy komu sa podarí držať si takéto trady na okolo 25x páky, po prípade 50x páky, to je, to je úplne bláznúco, hej, to sa dlhodobo podľa mňa udržať ani nedá, alebo teda, um, aby vám vychádzali takéto trady, to už by ste museli byť fakt brutálne, brutálne skúsení čiže dávate si fakt bacha dobre, Binance zajtra bude mať na 30 minút odstavenú burzu skres toho, že budú robiť nejaký update plánovaný update, čiže ak zajtra náhodou pôjdete na Binance a nebude sa vám dať nalogovať na tú danú stránku, tak nestresujte robia update, čiže všetko by malo by prebehnúť v pohode malo by to trvať zhruba nejakých 30 minút, oni to poväčšenie stíhajú trošičku skôr, no niekedy sa môže stať, že to bude aj dlhšie. Čiže dávajte si všetci bacha, nestresujte, nič sa nestane s vašimi tokenmi, aspoň teda dúfame. A keď sme pri tých daných tokenoch, ak máte na burze nejaké koiny, ktoré nevyužívate, určite ich mať mať, vyťahnite, keďže prichádzajú stále takéto správy Altsbit, čo už neviem čo za burza to bola, veľa ľudí predpokladá, alebo teda bolo odsudzení alebo teda boli stratené kompletne všetky fondy, ktoré boli na markete, či, čiže lod, veľa bitcoinu, itru a tieto dve tokeny proste skoro všetky boli ukradnuté, či to fakt nejaký hacker ukradol alebo oni to proste kvázi stratili alebo bolo im to ukradnuté, či proste nikto nikdy nevie, že či to bol inside job alebo teda nejaká je vnútorná robotka a pomoc alebo to fakt nejaký hacker sa dostal k tým, daným, k tým daným peniazom a je jedno že či je to Binance, Coinbase alebo ostatné takéto veľké burzy aj keď tam je oveľa menší predpoklad na to, že im budú odsudzené tie peniaze, alebo je tam väčší predpoklad, že majú oveľa viac peniazy zainvestované práve v tej danej bezpečnosti. Je to úplne jedno. Je to stále burza. Nikdy sa nemôžete spolehať ani na Binance, ani na ostatné obrovské burzy, že vám zabezpečia takto fondy, alebo že tie fondy tam budú SAFU, ako o tom hovorí CZ. Čiže určite, ak netrejdujete, ak neobchodujete s tými danými coinami, nič s nimi nerobíte, určite ich nenechávate zbytočne na burze, keďže fakt prichádzajú rôzne updaty, robia sa rôzne updaty, um, burzy sú napadnuté a niekedy, nikdy neviete, kedy vám bude treba poslať nejaké peniaze a zistíte, že Binance je odstavená práve na 30-40-50 minút, potom kým začnú fungovať tie dané výbery proste na, na, čo ich tam mať, keď ich proste nevyužívate. Ja, ur, ja mám stále teda koiny na nejakých burzách, ale to je len vtedy, alebo teda ja aktívne s nimi tradujem. Aktívne s nimi tradujem neznamená, že robím denný trade, alebo stále robím nejaký hodin, za hodinu, 2, 3, 4 alebo za deň, že spravím 10 tradeov, ale napríklad si ich zamením, počkám chvíľku, nastavím si tam, kedy sa to má ako kde predať, keď je nejaký FOMO vstup do marketu na posled naposledy som takto zarobil na Chainlinku a trvalo to 4 dní, kým sa mi to dostalo na ten daný predaj, aký som chcel, ale to je to, že ja som s tým tradeoval, ja som si uzavral to, že pri takej a takej sume to predáš za ten daný Bitcoin a potom som časť toho Bitcoinu, respektíve väčšiu časť toho profitu som si dal naspäť na, na peňaženku, čiže určite nenechávajte zbytočne tie tokeny na burzách. Dobre, poďme teraz trošičku na pozitívnejšie správy a to je pozitívna správa hlavne teda pre Bitcoin. Všetci hovoria o tom, že inflácia je dobrá, quantitative easing je vôbec žiadne, neublíži vôbec peniazom, že tu vôbec nie je žiadny problém, že sa pumpujú peniaze do tohto systému. No tento graf tomu naznačuje trošičku ináč. Tuto je zhodnotenie peňazí alebo teda index zhodnotenia peňazí. Ako, akú, akú silu, akú, akú kúpnu moc majú práve peniaze. Um, stále sa rozpráva, alebo tu na celkom pekne napísali v tomto poste to, že v roku 2016... Um, alebo prakticky od roku 2006 sa zvyšovali platy a zvyšujú sa platy a to vidíme aj v Európe, toto je konkrétne na Ameriku, sa zvyšujú platy, stále máme viac, a viac peňazí na svojej výplatnej páske aspoň teda od roku 2006 do roku, alebo teda do tohto roku, no aká je pravá hodnota peňazí je, že vďaka inflácii a vďaka quantitative easing je stále menšia a menšia čiže my máme síce viac peňazí na svojom účte, alebo teda dostávame mesačne viac peňazí na svoj účet, no tá hodnota alebo tá kúpna sila toho, tých daných peňazí je stále menšia a menšia. Čiže v konečnom dôsledku my nedostávame, alebo teda nemáme viac peňazí, ale máme stále menej a menej peňazí a môžete si to úplne jednoducho skontrolovať, fakt si pozrite svoje výplatné pásky ak ich teda máte z roku 2010 a pozrite si, ak máte nejaké bločky z roku 2010 za určitú vec a teraz si pozrite, že koľko stojí tá daná vec nová, hej, si to len prirovnajte. Fakt, tá kúpna sila tých peňazí aj podľa tohto daného grafu, hej, od roku 2006 kúpna sila prakticky tých daných peňazí spadla o minus 9%, skoro 10%, čiže úplne šialenstvo. Čiže takto my strácame tú hodnotu tých daných peňazí a tam je tá veľká sila Bitcoinu plus ďalšia obrovská sila Bitcoinu je aj práve pri takýchto veciach, kedy PayPal zmrazil účet, bankový účet jednému, jednému médiu alebo jedným novinách Jewish Current, ktorí popisovali o probléme v Iráne a tým pádom im proste zablokoval už deviatý pejček alebo deviatú výplatnú pásku alebo teda peniaze, ktoré mali prísť práve na tejto spoločnosti, zablokoval ich PayPal. Čiže to sú presne taká cenzúra, kde ešte Bitcoin toto nerieši. On nebude blokovať nikomu transakcie za to, že ste také a také médium noviny. Oni to neriešia. Kto ste, čo ste, Bitcoin to proste nerieši. Preto je tu aj najväčšia sila a preto je tu aj potreba toho Bitcoinu v budúcnosti a do budúcna. Či